Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti nášho Starosta online. Tak ako obvykle na začiatok, teda sa budem snažiť vás poinformovať o niektorých veciach, ktoré sa za posledný mesiac, mesiac a pol udiali v mestskej časti. A potom bude priestor pre vaše otázky, na tie, na ktoré budem vedieť, budem sa snažiť samozrejme obratom zodpovedať, tie, na ktoré odpovede nebudem poznať, tak budú na ne sa snažiť zodpovedať kolegovia, či už v priebehu zajtrajšieho, pozajtrajšieho dňa. Nie všetky informácie samozrejme máme hneď k dispozícii. Takže k tým najdôležitejším veciam za posledného 1,5 mesiaca je to, že vlastne Petržalka má schválený rozpočet. Rozpočet na budúci rok bude viac ako 57 miliónov eur. Z toho už ale 3,5 milióna eur je použitých z rezervného fondu. Pre porovnanie s minuloročným rokom je to o 10 miliónov eur menej kvôli tomu, že minulý rok boli aj naakumulované nejaké kapitálové investície. Tak len možno preto, aby si ľudia tiež uvedomili, že aj keď teda mestská časť Petržalka hospodári zhruba so 60 priemerne 60 miliónmi eur, tak tento rok o tých 10 miliónov eur v tom rozpočte bude menej a aj preto menej bohužiaľ budeme vedieť spraviť veci. Súvisí to s viacerými vecami, ako daňový bonus, rast cien energií, vysoká inflácia, zvyšovanie platov vo verejnej správe, ktoré boli z rozhodnutia tripartity a teda z kolektívnych zmluv vyššieho stupňa. Hlavnou prioritou každého rozpočtu by podľa mňa malo byť, aby sme ostali v čiernych číslach. Za minulý rok by mal byť prebytok cirka okolo 1,5 milióna eur, ktorý pôjde do rezervného fondu. V tomto roku budeme vidieť, budeme sa samozrejme tiež snažiť byť v čiernych číslach, ale naozaj tá situácia, napriek tomu, že celkové čísla príjmy sa zvýšili, tak v porovnaní s nákladmi, s infláciou a s ostatnými vecami sa zvýšili o výrazne menej, ako narastli všetky tieto ostatné položky. Takže bude to asi, s výnimkou teda tých covidových a ostatných vecí, ťažký rok z hľadiska rozpočtu. Najviac tradične pôjde do vzdelávania zhruba 32 miliónov, takže keď si to zoberete, že z bežných výdavkov, ktoré sú cirka 50-55 miliónov, 32 miliónov končí v školstve, to sú základné školy, školské zariadenia, EŠKDčky, centra voľného času, ktoré sú pri základných školách dvoch, školské jedálne, materské školy a tak ďalej. Na úrad, prevádzku úradu so všetkými vecami súvisiacimi je to 12 miliónov eur, kultúra a šport 3 milióny, sociálne pomoci a služby okolo 2,5 milióna, životné prostredie 1,5 milióna, nakladanie s majetkom 1,3 milióna, doprava a komunikácie necelý milión. Čiže to, čo si pod tým máte predstaviť, tak moderný úrad, to je vlastne chod celého úradu so všetkými súvisiacimi vecami, aj s preneseným výkonom štátnej správy, stavebný úrad, matrika, životné prostredie a tak ďalej. Kultúra a šport, to sú dotácie pre miestnu knižnicu, kultúrne zariadenia Petržalky, výdavky na tradičné kultúrne podujatia ako Dni Petržalky, ak si dobre spomínam, tak niekedy 24. myslím 6. by mali byť tento rok. Dni Petržalky. Sociálne výpomoci, to sú zase starostlivosť prostredníctvom strediska sociálnych služieb, 6 denných centier pre seniorov, príspevky na stravovanie pre seniorov, dávky sociálnej pomoci občanom v hmotnej núdzi, príspevky na vzdelávanie detí v súkromných materských školách, ktoré už myslím, že tento rok by mali byť nulové vzhľadom k tomu, že všetky deti, ktoré žiadali, boli umiestnené a verím tomu, že aj tento rok to tak bude. Dokonca si dovolím predpokladať, že tento rok, keď minulý rok bolo to, že s môjim cieľom bolo, aby všetky deti, ktoré k 1. septembru 2022 budú mať 3 roky, boli prijaté, tak si dovolím tvrdiť, že tento rok nám to s veľkou na 90% a viac vyjde, takže všetky deti, ktoré do 31. decembra 2023 budú mať 3 roky, tak všetky by sme mali vedieť zobrať, ak sa teda nič mimoriadne nestane. Nákladné majetok a bývanie, to sú výdavky spojené so správou bytov, nebytových priestorov, výdavky na úhradu nájomného za pozemky v súvislosti s vybudovaním Petržalským korzom na zabezpečenie chodu prečerpávacej stanice na chorvátskom ramene a tak ďalej. Z kapitálových výdavkov, ktoré sú vo výške 1,5 milióna eur, je to najviac na športovú infraštruktúru, je to 805 tisíc na spolufinancovanie výstavbu športovej haly Pankuchová, bežeckého valu na Gesajovej, alebo ešte dokončenie obnovy detského ihriska na Hanovej. Nákup techniky na údržbu verejných priestranstiev, tam je napríklad zariadenie, volá sa to tzv. Finisher na asfaltovanie chodníkov,
vybračný valec, nákup techniky na údržbu a čistotu verejných priestranstiev. Tento rok by sme chceli začať s opravou chodníkov v vlastnej režii. Verím, že vďaka tomu budeme vedieť opravovať ďaleko viac, rýchlejšie a pôjde to k spokojnosti všetkých. Potom sú už iba také malé veci, ako oprava miestnej knižnice, pobočky na Vavilovej za 75 000 a podobne. Športová hala vo februárovom zastupiteľstve bol aj schválený rozpočet aj odsúhlasenie výstavby multifunkčnej športovej haly vo výške zhruba 2,5 milióna eur, pričom 1,2 milióna sme už minulý rok dostali z Miri ako nenávratný príspevok. 0,5 milióna eur je z rezervného fondu a na 800 000 sa zobral úver, takže to by malo byť zhruba 1,3 milióna, ktoré sa teraz vlastne rozbiehajú na stavbu športovej haly. A verím tomu, že teraz aktuálne ešte dokontrolovávame ceny rozpočtu, ktoré boli dané minulý rok v máji do projektu. A teda, ak tam nebudú nejaké výrazné posuny, tak v priebehu najbližších 2 týždňov by mala sa rozbehnúť obstarávanie športovej haly, ktorá by mala v budúcnosti slúžiť pre všetky závodné súťaže, či už florbalistov, basketbalistov, volejbalistov, futsalistov, hádzanárov a tak ďalej. Bude to multifunkčná hala s kapacitou zhruba 250 ľudí ako divákov, so šatňami, s klubovňou, so všetkými tými podmienkami, ktoré v tom Miri boli vypísané ako podmienka realizácie. Máme aj samozrejme nepríjemné veci súvisiace s týmito narastami. To sú zvyšujúce sa poplatky v materských školách a v školských kluboch detí. Ako ste si určite všimli, nielen Petržalka, ale všetky mestské časti boli nútené vzhľadom k všetkým tým veciam, ktoré sa udiali, pristúpiť k zvyšovaniu. Teda prvý a najväčší dôvod je daňový bonus. On na jednej strane samozrejme rodinám s deťmi pomôže, na druhej strane rozdávanie peňazí, kde jednému zoberete a druhému to dáte, je také, že áno, jeden je spokojný, ale tak ten druhý to zase musí niekde navýšiť cez nejaké poplatky. V tomto prípade naozaj ten najväčšia výpadok príjmov alebo najväčší náraz nákladov a nedofinancovanie je bohužiaľ v oblasti materských škôl, kedy či už cez štatút, kedy nie všetky finančné prostriedky, ktoré prídu zo štátu do hlavného mesta, skončia v Petržalke, v zmysle štatútu tak, ako je rozdelený, ale aj kvôli tomu, že tie finančné prostriedky, aj tie celkové, ktoré chodia do Bratislavy, nepokrývajú náklady. A momentálne nárastom rôznych teda energií a platov, ktoré sa v školstve tento rok zdvíhali o 10% k 1. januáru a o ďalších 12% sa budú dvíhať k 1. septembru. To je vlastne len 22% nárast miest v školstve, či už pedagogických, nepedagogických zamestnancov len v tomto roku. Bohužiaľ, tie čísla nepustia a z poplatku 40 eur v materskej škole ten poplatok bude okolo 70 eur. Pre porovnanie na takéto sumy plus minus ide aj mestská časť Ružinov, Nové Mesto, v Starom Meste je to dokonca skoro 90 eur a tak ďalej. Takže je to síce nepríjemná správa, mrzí nás to, ale bohužiaľ ako, nie je to možné inak spraviť, lebo ani týmito navýšeniami mestská časť nepokrie všetky výpadky pre predstavu. Daňový bonus zoberie mestskej časti viac ako 3,5 milióna eur. Ďalšie jeho vyše milióna eur spôsobia tie nárasty 10 a 12% mzdových nákladov. Energie predstavujú zhruba ďalší 1 milión eur na prevádzke. To máte cez 5 miliónov eur. Na druhej strane príjmy paradoxne, teda náklady cez 2,5 milióna eur, príjmy o 3,5 milióna dole, to je rozdiel, hovorím takmer 5,5-6 miliónov eur. Skrátka, týmito navýšeniami sa možno dostaneme, že sa z toho kompenzuje zhruba necelý 1 milión eur, takže nekompenzuje to ani výpadok, ani ten nárast všetkých, ktoré energii a platov, ktorý je, ale nedá sa tomu bohužiaľ vyhnúť. Čo sa týka poplatkov za deti, tak samozrejme pre rodičov, ktorí majú väčšie množstvo detí, tak druhé dieťa je 50% zľavou z toho poplatku a samozrejme predškoláci sú ako obvykle zadarmo, to znamená, pokiaľ má nejaká rodina dve deti a z toho jeden je predškolák, tak za predškoláka sa samozrejme neplatí a platí sa iba za to
za to jedno dieťa v materskej škole, ktoré bude školský klub detí, tam prichádza k zvýšeniu z 20 na 40 eur mesačne, a pričom je zľava 50% na druhé, tretie a každé ďalšie dieťa. Tak to, ináč to zatiaľ hovorím iba návrhy. Hej. Samozrejme to, ako sa to schváli, bude záležať v konečnom dôsledku pri schválení všeobecne záväzného nariadenia. Čiže predpokladám, že môžu dojsť aj k zmenám toho, čo je vlastne navrhnuté a zverejnené v všeobecne záväznom nariadení. Ďalšia vec, na ktorú by som chcel upozorniť, je, že od budúceho týždňa myslím, že by malo byť jarné pristavovanie veľkokapacitných kontajnerov, tak len pripomínam, je to od 1. marca do 27. marca. Kontajnery sú štandardne pristavované od 12 do 18.00 v 84 lokalitách. Zber začína na lúkach, potom sa presúva na dvory a nakoniec ide na háje. Do týchto kontajnerov patrí iba objemný odpad, ako je drevený čalúdny nábytok, skrine, police, stoličky, koberce, dvere, elektroodpad a čisté kovy. Ostatný odpad môžete odozdať na našom zbernom dvore alebo môžete využiť sezónne zbery, o ktorých pravidelne sa informuje. Na otázku niektorí písali, že teda v tom harmonograme, ktorý je dokonca teraz v novinách, nenašli svoju ulicu. My naozaj nevieme, ten zber sa robí na jar aj na jeseň, tento veľkokapacitný, a nie je to možné pristaviť na každej ulici aj na jar aj na jeseň, takže my sa to snažíme nejakým spôsobom rotovať, a keď niekde boli na jeseň, tak na jar sú aj na iných miestach, a zase opačne tie, ktoré budú teraz na jar, tak na jeseň sa zase budeme snažiť v rámci tých ulic popresúvať na vedľajšie ulice. Čiže áno, nie vždy vám ten kontajner pristavia rovno pred bránu alebo kúsok od vašej brány, ale reálne to nie je technicky možné stihnúť popristavovať tie veľkokapacitné kontajnery vždy všade pred každú jednu bránu, takže ono sa to tak posúva. Raz je to bližšie, raz je to ďalej, raz to má niekto aj pred barakom. Bohužiaľ, samozrejme závisia od toho, že či sa tam ten kontajner dá pristaviť, či tam je dostatočné miesto, či sa tam to auto vie otočiť, či tam vie prísť a tak ďalej, čiže sú aj iné veci, ktoré na to vplývajú. Otázka od Martina, kedy zrekonštruujete bežeckú dráhu na Turnianskej? Bežecká dráha na Turnianskej bola v pláne na rekonštrukciu tento rok. Momentálne v rozpočte nie je a očakávame sa nejaké úpravy rozpočtu, sú nejaké avíza, podarilo sa nám získať nejaké projekty na refinancovania z rozširovania kapacít materských škôl, ktoré sme zrealizovali v minulom roku, tak to sú extra peniaze, ktoré nemusíme na nič minúť, ale iba nám vracajú peniaze, ktoré sme v minulosti do týchto vecí investovali. Na Turnianskej samozrejme je ešte problém aj s vysporiadaním pozemkov, ale napriek tomu by sa tá rekonštrukcia na Turnianskej mohla dať urobiť. Takže minulý rok sa robila tartanová dráha na Gesajovej, predtým myslím, že sa robila na Lachovej, predtým ďalší rok to bolo na Dudovej, ešte mimochodom je na Tupolevovej a Nobelovom námestí, takže predpokladám, že najbližšia ďalšia bude asi Turnianska, lebo na Budatinskej sa to urobiť nedá. A myslím, že už z tých ostatných škôl aj na Černiševského to momentálne je vcelku problém, takže z tých ostatných základných škôl asi Turnianska bude nasledujúca, ak sa to nestihne tento rok, tak asi na budúci rok by to malo byť zrealizované. Uvidíme, koľko sa peňazí podarí získať. V tých extra mestiacoch, ktoré teraz ešte prídu na rôzne projekty. Otázka od Filipa Romanova, kedy sa dočkáme zóny a parkovania len v boxoch? Ľudia parkujú kade tade po ceste. Mali by sa momentálne vlastne v zóne je iba celá oblasť dvorov, kým dvory 4 sú teda v magistrátnom systéme PAS, tak dvory 1, 2, 3, 5, 6 sú v našom zónovom systéme. Momentálne máme projekty na Hájoch 2, to znamená, že malo by to byť ulice to by malo byť Hrobáková, Dudová, myslím, že Osuského, či Bradáčová, pardon, ale myslím, že aj na Osuského, či Ambrozeho by mal byť teraz najbližšie projekt. Uvidíme, či nám ho schvália. Následne by sme chceli ten projekt posunúť smerom na Gesajovú, Lachovú, nie Lachova, nie, lebo tam je, myslím, že zámer ešte v tomto roku riešiť PAS, takže na Gesajovú
a vlastne túto časť Romanovej Rovniankovej. Cieľom je do konca tohto roka urobiť zvyšok Petržalky. Priznám sa, že úplne neviem, ako nám vychádzajú schválené projekty. Môže sa stať, že nie celá Petržalka bude zazonovaná, ale verím tomu, že takých 75-80% bude, čiže háje, predpokladám, že budú zazonované tento rok celé a asi aj väčšina lúk bude zazonovaná, ak sa teda nič mimoriadne nestane a ak nám z nejakého dôvodu mesto nezruší tie projekty, ktoré máme pripravené. Ako, ono je to tam niekedy taká hra na tenkom ľade kvôli tomu, že napriek tomu, že Petržalka je postavená tak, ako je postavená, tak má v celku široké chodníky, široké cesty a podobne, tak častokrát proste 5, 10, 20 cm oproti normám chýbajú a je s tým taká vyjednávačka o tom, že či to dotyčný správca komunikácie schváli alebo nie. Otázka od Milana. Bývam na Medvede 21 a bytovka je v dosť zlom stave. Bol by som za jej zateplenie. Možné spraviť projekt proti úniku tepla? Medvedeva 21 je síce v zlom stave, alebo výrazne menej zlom stave, ako bola pred dvomi, tromi rokmi. Pred dvomi rokmi sa tam myslím, že menili stupačky, alebo teda na prelome minulého a predminulého roka sa tam menili stupačky. Teraz sa tam kompletne tam na novo, je tam proste bohužiaľ Medvedeva 21 je celku problémová brána. Teraz sú tam namontované na novo kamery na všetkých poschodiach. Budú sa tam meniť čipy, vstupy do brány. A bude sa tento rok žiadať o ŠFRB, to znamená Štátny fond rozvoja bývania, ktorý má byť na kompletnú rekonštrukciu Medvedovej 21. Takže najneskôr budúci rok, možno sa niečo z toho stihne ešte aj tento rok, ak sa nič nepokazí, by mal byť zateplená strecha, mali by byť vymenené okná a zateplené fasády, mali by byť vymenené zateplené balkóny, odstranené systémové vady na tých schodiskách a na tých otvorených mrežiach, čiže asi v najbližšom roku aj niečo by to malo byť zrealizované. Otázka od Ivana. Vnútroblok Romanova 2.12, kedy nám osadíte nové betónové koše? Priznám sa, že betónové koše boli posadzované. Asi kolegovia možno napíšu nejakú výzvu, že všade, kde bolo požadované, sa koše osádzali. Neviem o tom, že by niekde momentálne chýbali, ale treba to skontrolujú kolegovia. Hej, hovorím, že čo ja viem, tak väčšina košov by už mala byť povymieňaná a už sa kvázi len doplňajú tam, kde... Lebo tie smetné koše malé, ktoré sa odstraňovali, mali menší, to boli 25-30 litrové nádoby, tieto sú 65-70 litrové nádoby, čiže sú 2-2,5 násobne väčšie, ako boli tie pôvodné. Tým pádom ich prakticky stačí menej, ale my sme ich osadzali plus minus porovnateľné množstvo. Častokrát sme skôr odstraňovali, keď boli na tri také malé koše niekde blízko seba, tak sme ich nahradili dvomi väčšími alebo podobne. Otázka od Lucie. Aký je problém s parkovaním na Kapicovej? Tri parkovacie miesta sú už od novembra oplotené, ale nič sa tu nedieje. Keďže bývam na Bohrovej ulici, ktorá je hneď susedí s Kapicovou ulicou, tak od novembra, že by tam boli oplotené miesta... kolegovia mi píšu, že tam je nejaká prepadnutá, bola tam diera na jednom mieste a mohli sa prepadnúť aj susedné miesta. Takže to bol dôvod, prečo sa to riešilo. A teraz sa rieši, že oprava kanalizácie z BVS-ko sa rieši a je to teda z toho dôvodu oplotené. Takže okay, napriek tomu, že to je susedná ulica, tak som si toto nevšimol. Ale áno, teda je to tam oplotené a je to tam oplotené z dôvodu prepadnutého časti kanalizácie a rieši sa to z BVS-ko. Takže to je dôvod problému parkovania na Kapicovej. Otázka od Vladimíra. Čo sa dá robiť s nepochopiteľnou laxnosťou manažmentu magistrátu v projekte Električka? Projekt Električka má samozrejme viacero vecí, ktoré... Ono je to tak, že keď robíte projekt na poslednú chvíľu a potom sa vám veci pokazia, tak už sa vám potom nabalujú problémy a ide to čím ďalej horšie a horšie. Projekt Električky myslím, že začínal niekedy v roku 2012 a mala byť postavená do roku 2023, do 31. decembra, tam bolo nejakých 10-11 rokov. Tá prvá etapa sa urobila de facto za 2 roky, i keď teda
možno 3 až 6 mesiacov sa v tom druhom volebnom období medzi 2014 až 2015 sa dokončovala. Vtedy si z toho všetci robili takúto srandu, že tá prvá etapa mala byť dokončená tiež do nejakého dátumu, oficiálne bola akože dokončená, v tom sa ešte 3 až 6 mesiacov robili dorábky. Ale ten most bol postavený, Šafárikovo námestie bolo prerobené a dobre, boli tam niekde nejaké veci, ktoré sa opravovali na tom, že boli, myslím, že zlé položené kolaje a sa tam niekde rozchádzali, čiže akože boli tam nejaké problémy. Problém najväčší nastal, že vlastne od toho roku 2015, kedy všetci vedeli, že vlastne toto je len prvá etapa a tá druhá etapa má byť spravená, tak do 2020 roku, to je viac ako 5 rokov, sa reálne nič neurobilo a začalo sa až potom súťažiť, lebo sa ten projekt prerábal, lebo sa robili ďalšie veci, no a robilo sa to všetko na poslednú chvíľu. A do toho samozrejme prišiel COVID, do toho prišla Ukrajina, energetická kríza, nárast cien stavebných materiálov a tak ďalej. No a teraz sa to už iba väzie na tej vlne, kedy okrem týchto problémov je tam samozrejme trochu problém aj s konzorciom, ktoré to vyhralo. A podľa mňa tam bolo viacero nešťastných rozhodnutí a niektoré sú bohužiaľ, niektoré by neboli problém, keby nebola tá situácia, ktorá nastala, to znamená COVID, nárast energií a podobné veci. Niektoré sú spôsobené s tým, že ja viem, že povodne je každý vojak generál, ale napríklad ja nie som zástancom a častokrát to praktizujem, síce nie v takom obrovskom projekte, ale v menších projektoch, že sa snažím veľký projekt rozdeliť na časti. Lebo keď máte jedného veľkého generálneho dodávateľa a ten nefunguje, tak vám vlastne všetko stojí. No a keď by tento projekt bol rozdelený, že prekladky by robil niekto iný, terénne úpravy by robil niekto iný, mosty by robil niekto iný, že by to proste bolo súťažené na samostatné časti, ktoré sa mohli robiť aj po častiach, nemuseli sa robiť naraz, tak s výberom jedného zlého dodávateľa by ste mali iba jeden problém, ktorý by sa dal vyriešiť, ale nemali by ste problém na všetkých. A teraz naozaj, keď dostanete dodávateľa, ktorý reálne moc nefunguje, tak a ste v časovej tiesni, tak máte iba dve alternatívy, zlú a ešte horšiu, takže môžete si vybrať, ktorá z nich je. A priznám sa, som rád, že to nerieši mestská časť. A možno by som dneska bol v tej istej pozícii ako magistrát. A budeme musieť proste počkať a riešiť, ako áno, už aj my začíname trochu aktivnejšie sa pýtať magistrátu, ktoré kroky a čo sa robia, lebo zase sa všetky tie stavby spomalili a je vidieť, že tých zamestnancov aj strojov je tam teda menej ako na hociakom developerskom projekte, ktorý je zlomkovým nákladom oproti električke. Otázka od Magdaleny. Kedy bude v prevádzke budova bývalej MŠ na Znievskej ulici a čo teraz z nej bude? Budovu nám, myslím, že to bolo v 2021, v oktobri alebo v novembri, zverilo mesto, do ktorej mesto riešilo túto budovu. Ty, čo tam bývate, tak asi viete, že tá budova bola teda, nebola to tá, čo vyhorela, lebo na Znievsku sú dve budovy. Jedna budova je župná, tá vyhorela asi trikrát, zbúrala sa a teraz tam župa bude stavať nové priestory, ale tá materská škola, ktorá bola v oktobri, v novembri 2021 zverená mestskej časti, tak sa tam urobili také základné veci, že sa vypratal všetok bordel z toho priestoru, porezávali sa stromy, povyčisťoval sa areál, urobila sa strecha, kvôli tomu, že zatekaním strechy sa ďalej viac a viac znehodnocovala celá budova. No a teraz samozrejme my sa snažíme robiť, ako mali sme nejaké predstavy projektov, že by sme tam proste presunuli z iných zariadení nejaké občianske združenia a iných, ktorí tam pôsobia. Ale aj z toho dôvodu, že tento rok teda tie financie nevychádzajú ani na základné veci, tak bohužiaľ tak sa snažíme spojiť pomocne aspoň čiastočne ten areál rozbehnúť a uvidíme. No. Je to ako, našim cieľom je, aby proste nechátral, aby sa ďalej neznehodnocoval, aby tam začala aspoň nejaká elementárna prevádzka na tej v jednej časti traktu, aby tam naozaj to žilo, aby tam niekto bol a využíval to, ale naozaj ten stav tej budovy je vo veľmi zlom stave. Otázka od Leji. Zaujímam sa o projekt Soho, prosím vás, v akom to je štádiu. Priznám sa, že viem, že sa tam riešilo záväzné stanovisko, ale teda
Zatiaľ nemám vedomo, že by ešte mesto bolo bývalo vydalo záväzne stanovisko na projekt SOHO. A takže neevidujem, že by tu bola daná žiadosť o územné rozhodnutie na SOHO. Takže skúsia kolegovia zistiť od nášho úradu a z magistrátu, že teda v akej situácii sa momentálne nachádza projekt SOHO. Otázka od Renáty. Bývam na Fialovej ulici. Pod akú základnú školu spadá moja 6-ročná dcéra? Nie som si istý, bude to Turnianska, alebo to bude niektorá ďalšia. Kolegovia zistia, priznám sa, že nie sú momentálne logicky rozdelené tie školy kvôli tomu, že spádová oblasť Turnianskej je tam jedna jediná škola, najbližšia ďalšia škola je Budatínska a zrovna tam, kde máme väčšie množstvo škôl, tak je tam menšia spádová oblasť, takže viem, že sa to muselo nejakým spôsobom prehadzovať, lebo nevedia tie školy kapacitne pokryť tie ulice, ktoré sú v ich najbližšom susedstve. Rieši sa to iným spôsobom. Teraz som dostal od kolegov napísané, že zo Šeholická by teda mala byť tá škola, pod ktorú momentálne patrí Fialová. Otázka od Nikody. Bude sa riešiť oprava bazéna na ZŠ Budatínska? Plánujú sa opraviť všetky bazény, len momentálne teda najvyššiu prioritu dostal bazén na Pánkuchovej. Problém je ale v tom, že rozpočet na ňo prišiel na 1,9 milióna. Takže keď si predstavíte, že máme 4 bazény v základných školách, to je Holická, Budatínska, Turnianska a Pánkuchová, krát 1,9 milióna, to je 8 miliónov na rekonštrukciu 4 bazénov v základných školách. To je viac jak dvojnásobná cena za Petržalskú plávareň, ktorá má ako podľa mňa, že ďaleko väčšiu momentálne využiteľnosť ako jeden alebo dva takéto bazény. Ale samozrejme, budeme hľadať spôsoby, ako buď z externých zdrojov alebo iným spôsobom nájsť na to peniaze a nejak to vykombinovať a znižiť proste tú cenu, proste urobiť tie opravy, tak aby sa tie bazény opravili. Ale je to výsledok 30 rokov prevádzky tých bazénov. No, na Turnianskej sa o ten bazén starali lepšie a ten bazén funguje. Na Holickej sa Budatínskej sú momentálne vypnuté, bo oni nie sú úplne v rovnakom stave, každý má trochu iný druh problému. Myslím, že na tej Budatínskej je ľahšie sprevádzkovateľný ako na Holickej, ale budeme to mať priebehu tohto roka. No, urobil sa, hovorím, niekedy v decembri nám prišiel projekt na Pánkuchovú. Boli sme v očakávaní, že teda tá rekonštrukcia sa bude pohybovať niekde okolo 1 milióna eur, ale prišla takmer dvojnásobná, takže si budeme musieť teraz na tej Pánkuchovej detailnejšie zistiť reálne náklady a zhodnotiť finančne, čo všetko vieme spraviť a koľko toho vieme spraviť, ale cieľom je v najbližších 4 rokoch naozaj mať opravené a spúšťené všetky 4 bazény, ak tu naozaj nebude stať ale 2 milióny 1, lebo na to peniaze bohužiaľ nebudú. Otázka od Barbory. Bude možné pridať časováž na semafor pri prechode medzi zastávkami na meste Hraničiarov? Bežne tam vodiči prechádzajú na červenú aj autobusy. Semafory patria pod hlavné mesto, takže môžeme túto požiadavku presmerovať na hlavné mesto, ale prevádzka a správa semaforov je v gestii hlavného mesta. Otázka od Fera. Odkedy plánujete zvýšiť sadzobník cien v Petržalskej plavárni? Pribudnú aj ďalšie služby ako bufet a podobne? V Petržalskej plavárni sa asi v najbližšom mesiaci bude musieť tiež posunúť ceny. Momentálne sme robili aj nejakú analýzu. Sú tam kvázi najnižšie ceny na takýto druh plavárne asi, alebo na tento druh. Ono to Petržalská plavárne ani není plavárňou, je to kvázi ako vodný svet, alebo teda je tam proste je to skôr niečo ako v, na Nivách, ale není to ako iba čistý bazén typu Karlova väz alebo niečo podobné. Takže ono aj tie náklady a prevádzka sú tam vyššie a aj tie vstupné sa nedajú porovnávať s čistým bazénom, že keď má niekto len bazén a nemá tam tobogán, nemá tam výrivku, nemá tam saunu a podobné veci, tak samozrejme tie prevádzkové náklady sú niekde inde. Ale to navýšenie by aspoň zatiaľ podľa tých avíz nemali byť nejaké horibilné. Určite sa budeme snažiť, aby tá cena bola aj zmena sadovníku pre Petržalčanov výhodnejšia ako pre ostatných a mala by byť nie vyššia ako v iných rovnakých porovnateľných prevádzkach. Takže očakávam, že dneska je 28. február, tak asi niekedy v priebehu marca a sa tomu nevyhneme. Otázka od Štefana. Chcem sa spýtať, či plánujete riešiť dlhoročný problém s pochôznymi terasami, u ktorých nie sú vysporiadané majetkové vzťahy. To moje garáže na Rovňankovej zateká. Plánujeme riešiť nejaké veci, ale za prvé tých teraz je veľa.
Všetci čakajú, že tie terasy za nich vyrieši niekto iný. Ono tie terasy sú síce akože majetkovo sporné, ale existujú k ním kolaudačné rozhodnutia v prospech nejakých subjektov, existujú u viacerým hospodárske zmluvy o tom, komu tá terasa patrí a kto je povinný sa o ňu starať a čo je s ňou povinný robiť. A bohužiaľ tí majitelia a tie subjekty alebo ich nástupcovia, v prospech ktorých to bolo kolaudované, sa k tomu nemajú. Je to logické, lebo tá terasa není príjmom, je len nákladom, tak ten, kto ju má v majetku a nevyriešil si ju iným spôsobom, tak do nej neinvestuje peniaze. Čiže áno, plánujeme robiť nejaké také opravy typu, aby odtekala voda z nich a podobne, ale keď tie terasy budú v havarijnom stave a bude ich treba búrať, tak na to reálne ani na zbúranie, ani na opravu, výstavbu nových a podobne nie sú 100% finančné prostriedky, ani na jednu celú terasu, nie je to na všetky terasy, ktoré sú v zlom stave. Takže bohužiaľ to očakávanie, že niekto to vyrieši a keďže to v mestskej časti Petržalka, tak to zaplatí a vyrieši mestská časť Petržalka, sú bohužiaľ absolútne nereálne. Čiže my sa budeme snažiť v rámci našich možností, máme stroje na prečisťovanie kanalizácie, máme proste nejaké iné zariadenie, tak akože kde sa to dá pomôcť tomu, aby to proste menej sa poškodzovalo, alebo aby to proste odtekalo a je to v nejakej akceptovateľnej finančnej úrovni, ktorú vieme zabezpečiť, tak sa to budeme samozrejme snažiť, ale ako nejakú komplexnú rekonštrukciu teraz je v rozpočte mestskej časti absolútne nemysliteľné. A niekedy ja viem, on sa tak ťažko počúva, že je to v Petržalke, má to vybaviť Petržalka. Je to niečo podobné ako vo vašom baraku, máte problém s niečím a tiež niekto čaká, že však by to mal niekto vyriešiť, ale ono sa to same nikdy nevyrieši. Hej. A čakať, že vy vyriešite problém, lebo sused má pokazený byt alebo niečo nefunguje, ako no, nebudú sa ostatní na to skladať, ani nikto druhý nepríde z toho, aby to za vás zaplatil alebo za toho, kto to vlastní. A keď sa ten vlastník k tomu nemá, tak áno, sú rôzne nástroje, len bohužiaľ tie súdy tu netrvajú zrovna toľko, ako by mali a dokazovanie je tu tiež celku komplikované, takže bohužiaľ, no, je to veľký problém a trochu sa budeme snažiť pomôcť k jeho riešeniu, ale pokiaľ sa do toho napríklad nezainteresuje mesto alebo naozaj ten vlastník, tak naše možnosti sú ďaleko menšie. Otázka od Jana. Na mieste vyhorenej mŠ z Nievska by nemohol byť park? Trochu viac zelenie vo vnútroho bloku by bolo fajn. Je to župný pozemok, župná stavba, župa tam má stavať nejaké zariadenie, takže park tam nevie byť, ale ani tu mestská časť nevie ovplyvniť, lebo to nie je jej majetok. A ak tam chcete mať park, nemyslím si, že by to prešlo, ale túto požiadavku treba smerovať na župu. Je to župný majetok a župa tam rieši veci. Otázka od Mariany. Kedy budú urobené chodníky? Mám invalidný vozík a ťažko sa tu pohybujem. Okolo je Hrobákovej. Hrobákovej je dosť veľká ulica, čiže neviem vám povedať, že ktoré. A tie chodníky v celej Petržalke sú v zlom stave, ale to je opäť ako... Áno, sú v zlom stave. Oni sú v zlom stave, pretože pred 40 rokmi sa síce Petržalka stavala a 40 rokov nebola nejaká systematická údržba. A teraz... ja neviem, posledných x rokov sa nejakým spôsobom pláta. My sme kúpili stroj, ktorým veríme, že budeme vedieť opraviť ďaleko viac za menej, ako sa to robilo doteraz, ale ani to nie je čarovný krútik, proste nejakú dobu to potrvá. A neviem proste slúbiť čas konkrétnej ulice, lebo vy máte na Hrobákovej ďalších x ľudí, chce na Budatinskej, Znievskej, Volkrovej. A nedá sa všetko, bohužiaľ, mrzí ma to, ale proste 40 rokov mávnutím čarovného prútika nikto nedobehne. Otázka od Michala. Na Topolčianskej sa stavia nový polyfunkčný objekt. Opraví developer, VI Group, susedné parkovisko. Na bývalom trhovisku bude dané do užívania mestskej časti. Áno, to je jedna z vecí, ktorú VI Group má, myslím, že z tých podmienok, čo tam je správne. Čiže na tom trhovisku, bývalom trhovisku, kde stoja autá, ale reálne tam nestoja legálne, lebo to nie je legálne parkovacie miesto sa má vybudovať. A teraz neviem, či 80 alebo 90 miestne parkovisko, normálne regulérne, skolaudované a tak ďalej. To, čo sa riešilo, je, že bol plán namiesto toho parkoviska tam postaviť parkovací dom, to znamená, aby sa tá kapacita parkovacích miest na Topolčianskej zdvojtrojnásobila, lebo je to jedna z najproblematickejších oblastí. Túto úlohu si na seba zobral magistrát a priznám sa, že momentálne nemám úplne
predstavu, v akom stave to je. Čiže malo by tam byť parkovisko, pokiaľ tam magistrát nedokončí alebo teda nezrealizuje parkovací dom vlastne na tom mieste, kde má byť to parkovisko. Otázka teda od Jany. Ďakujeme za novú školku na Fialovej. Chcem sa spýtať, ako sa plánuje na ihrisku Mša Fialova riešiť tienenie. Blíži sa jar a leto, dvor nemá žiadny priestor, kde by tienili stromy. Tam sa stala taká vec, že tam síce stromy boli nasadené, len pôvodne developer tam nasadil bežné stromy, ktoré ale nesplňajú podmienku v materských školách, takže my sme vlastne všetky stromy odtiaľ museli presadiť na iné miesta, lebo zrovna tie stromy, ktoré boli nasadené v tom areáli, sú zakázané, aby sa nachádzali v areáloch materských škôl. Takže budeme sa tam snažiť urobiť nejaké naše tienenia a ak sa podarí, akože bolo v pláne robiť aj vzrastlé stromy, len priznám sa, že viete, ono je toho toľko strašne veľa, že chodníky, športoviska, ihriska, rôzne havárie, opravy v budovách základných škôl, materských škôl, oprava záchodov, stupačiek, hála športová, že neviem teraz, akože chceli by sme sadiť aj vzrastlé stromy, ale k tomu zase, či to tento rok stihneme, asi skôr nie a asi to budeme skôr riešiť od budúceho roka, ale nejaké tienenie tam samozrejme, prekrytie nejakých, tak my štandardne prekrývame pieskoviska, ale tam myslím, že konkrétne na Fialovej, ak si spomínam, pieskovisko není, ale ako vieme tam spraviť také tie prekrytia, ktoré robíme nad pieskoviskami, ktoré budú nad zelenou plochou alebo nad niečím podobným. Otázka od Martina. Všimol som si, že na školskom ihrisku Dudova začala s prácami firma Octago, čo robí detské workoutové ihriska, čo tam bude. Mal by tam byť workout, stromy, lavičky, je to z priorít zo školy a teraz zložená nejaká investícia na takéto street workoutové ihrisko. Otázka od Moniky. Mňa by veľmi zaujímalo, prečo deti zo ZŠ Pankuchova nemajú na dvore normálne športovisko, ako napríklad ZŠ Lachová. Mňa by zaujímalo, prečo 40 rokov nikto neriešil, prečo deti na ZŠ Pankuchova nemajú normálne športovisko, ako ZŠ Lachová. No my vám odpovedať, že bohužiaľ to nikto 40 rokov neriešil a ja tiež neviem niektoré veci vyriešiť a dedím niektoré zmluvy, niektoré rozhodnutia, niektoré funkcie využitia. Snažím sa v tom urobiť poriadok, v tom veľa ľudí nevidí, proste budovy sú všelijako poprenajímané, využívané, nelogicky, nesystémovo. A keď to upracete, prakticky nedáte tomu žiadnu pridanú hodnotu, len pre budúcnosť to zjednodušíte. Čiže jedna z vecí, ktorá bola v pláne na prízeše Pánkuchova je, že sa teda tam má postaviť športová hala. Najlepší variant je variant 2, ktorý má byť tak, že sa vlastne športová hala má postaviť na časti súčasného futbalového ihriska. To futbalové ihrisko sa má o 90 stupňov otočiť. Momentálne, tak ako je, má rozmery požiadaviek Slovenského futbalového zväzu 105 metrov na 68, ale nesplňa certifikačné predpoklady na normálne ihrisko, lebo tam sú podmienky, že 3 metre za ihrisko má 2 metre od ihriska, nesmiete mať žiadnu prekážku a ono má za jednou bránou, má myslím, že 3 alebo 4 stromy v tej vzdialenosti do 3 metrov, preto nie je certifikované na tie vyššie súťaže, ale len myslím, že do nejakých U15, akože do 15 rokov deti tam môžu hrávať, ale starší tam už hrávať nesmú. Pri otočení toho ihriska by sa tento problém vyriešil a futbalisti by síce na nejakú krátku dobu pravdepodobne prišli o túto časť futbalového ihriska, ale náhradou by za to mali normálne veľké futbalové ihriska, ktoré by splňalo všetky SFZ podmienky certifikácie. A na tom pôvodne zamýšľanom priestore, kde teda v pôvodnom pláne bola hala Pankuchová, hala na základnej škole Pankuchová, športová hala, tak tam by mal vzniknúť tartanová dráha s vnútorným nejakým multifunkčným ihriskom s umelou trávou. Momentálne je bohužiaľ s futbalistami problém s tým, že oni nesúhlasia s týmto a nájom majú do konca tohto kalendárneho roku, keď my máme nejaký limit, dokedy tú halu podľa podmienok Miri musíme postaviť alebo minúť peniaze Miri. V momente, ako náhle sa hala postaví medzi dvomi budovami, tak jediná možnosť bude potom na miesto futbalového ihriska postaviť nejakú obdobné športovisko ako na Lachovej. A tým pádom tam neostane priestor pre futbalistov. Neviem, či si to uvedomujú, ale je to niekedy s nimi, bohužiaľ, ťažké, nechápem prečo.
ale uvidíme, jak to dopadne. Otázka od Zuzky. Čo všetko plánujete robiť s novou spoločnosťou Petržalská výstavba? Budú si môcť vaše služby objednať aj Petržalčania? Naše služby si môžu objednať Petržalčania aj teraz, lebo mestská časť má oprávnenie podnikať. Trochu sme ale problematicky samozrejme v tom, že my môžeme podnikať, aj momentálne sa teraz snažíme robiť, ale naše kapacity sú také, že my naozaj tou podnikateľskou činnosťou sa snažíme dobehnúť časť výpadkov príjmov na ten systém, ktorý sme postavili. My máme naozaj, že 95 a viac percent všetkých činností robíme vo vlastnej režii. Máme vlastný areál, ktorý sme kúpili, máme veľký vozový park, kosačky, vysokozdvižné plošiny, čiže kosíme, orezávame, zametáme, zimnú držbu robíme, máme stolárskú dielňu, zámočnícku dielňu, máme autoservis vlastný, máme proste všetky tieto možné veci. A vzhľadom k tomu, ako sa zmenila aj finančná situácia, tak aby sme tieto veci mohli využiť, tak sme urobili také rozhodnutie, že o 30-35% znížime činnosti, ktoré sa robia pre mestskú časť a tých 30-35% budeme sa snažiť kapacity mestskočasného komunálneho podniku, i keď on je oficiálne pod úradom, využiť pre podnikateľskú činnosť a vlastne zarobiť, ušetriť tým peniaze alebo získať viac peniazy do rozpočtu. A tá SROčka, ktorá vznikla de facto na rovinu účelovo len kvôli tomu, že pri výstavbe športovej haly nám MIRI, ktoré nám síce dáva menej ako polovicu peňazí na výstavbu haly, nedovoluje robiť veci vo vlastnej réžii, neuznávajú nám ich a napriek tomu, že ich platíme z vlastných peňazí, trvajú na tom, že celá investícia, cirka 2,5 milióna eur, musí byť vyfakturovaná a my na to, aby sme to legálne spravili a vedeli to robiť vlastnými strojmi a ľuďmi, sme museli založiť SROčku, lebo to je jediný spôsob, ako zákon o verejnom obstarávaní umožňuje napriamo zadať našej SROčke a tá vie s našou vlastnou technikou a ľuďmi využiť tieto kapacity, ušetriť peniaze a oficiálne splniť podmienky MIRI. Čiže táto SROčka naozaj momentálne slúži len pre účely toho, aby sme pri podľa mňa niekedy až v nezmyselných podmienkach vedeli využiť naše vlastné kapacity, ale my oficiálne môžeme, na to sme nepotrebovali SROčku, my od decembra máme široké portfólio podnikateľských činností, ktoré ako mestská časť môžeme vykonávať a aj čiastočne niektoré vykonávame a ďalšie rozbiehame, len ako zatiaľ padáme na tom, že snažíme sa robiť to, čo musíme a to, čo je pre nás z dlhodobého hľadiska najefektívnejšie na využitie tých strojov, čo máme. Čiže áno, keď niektorí vidia, za aké ceny, čo robíme, vedeli by sme robiť a v celku výhodne aj pre obyvateľov, len keď začneme robiť pre obyvateľov, nebudeme stíhať iné veci, takže je možné, že o 2-3 roky, keď ešte zoptimalizujeme a podoriešujeme niektoré resty, ktoré sú vrátane chodníkov a zanedbaného stavu budov, tak budeme stíhať robiť veci aj pre obyvateľov. Teraz to robiť môžeme, ale z kapacitných dôvodov to moc nestíhame, takže len vo výnimočných prípadoch. Otázka od FIFA. Otvoria sa za zatvorené pobočky pošty nové? Momentálne ja som hovoril, dve pobočky sa zatvárajú, to asi ste všetci postrehli. Jedna je na Pečňanskej, a druhá je na Holickej. A my sme teda pri rokovaniach s poštou dostali informáciu, že teda existuje tzv. Franchise, že by mestská časť na Kutlikovej ulici mohla mať takmer plnohodnotnú pobočku pošty. A momentálne sa riešia teda podmienky, za akých by to malo byť. Nemáme ešte kompletné všetky informácie od pošty, ak to bude možné a naozaj to nebude za nejakého, viete, že úlohou mestskej časti Petržalka nie je prevádzkovať poštu. Pokiaľ my vieme dať k dispozícii budovu, pokiaľ energia a všetko veci, ktoré v tejto budove sú, sa platia a keď časť úväzkov ľudí vyčleníme na robenie vecí s poštou a tú časť úväzkov sa nám pri vybavovaní tých poštových služieb od pošty vykompenzujú, alebo to aspoň väčšia časť tých prostriedkov, tak tu kľudne samozrejme tú poštu budeme prevádzkovať, lebo a napriek tomu, že to není naša činnosť, tak ak vieme pomôcť obyvateľom, je to našim cieľom. Ak ale nám pošta dá podmienky, ako som v prvom nástrele videl, že môžeme tu prevádzkovať pobočku pošty, ale všetky náklady musíme znášať my,
to je absurdné, viete, že to takisto tu môžem potom prevádzkovať telekomunikačného operátora, lebo to ľudia chcú a budem všetky. Viete, že ak to bude logické a nebudeme musieť naozaj, že hradiť plnú sumu a že bude to len naozaj nejaká zanedbateľná časť, ktorú my doplatíme a dáme k dispozícii všetky naše priestory, na nejakú kapacitu našich ľudí a tak ďalej. My rádi to budeme robiť a otvoríme pobočku na Technopole a ak sa to bude dať a bude to rozumné, tak to samozrejme skúsime nahradiť aj tú druhú, ktorá je zrušená, ale musí to dávať ekonomický zmysel. Ja vám nebudem sľubovať, že budeme pošta zruší dve pobočky a my z peňazí mestskej časti budeme ich platiť a prevádzkovať, aby ľudia mali poštovú službu a budeme to platiť z daní, lebo je to nezmysel, tak toto fungovať nemôže. Hej. Ale hovorím, zatiaľ pošta sa vyjadrila, že by to bolo možné, no nemáme ešte konkrétne rozpočty, že čo, koľko, za čo by nám zaplatili, aby sme si to vyvedeli počítať, že naozaj pre nás nepotrebujeme, aby nám platili budovu, nepotrebujeme, aby nám platili energie, lebo akože tá budova tu tak či tak proste prevádzku má. Potrebujeme, aby nám zaplatili aspoň väčšiu časť nákladov toho časového fondu ľudí, ktorí sa tomu budú venovať a poťažmo technológií, ktoré by sme museli špeciálne kvôli pošte tu rozširovať, ktoré tu nemáme, ak nevieme využiť naše. Internet tu je, stoly tu sú, počítače sú, ale akože neviem, aké iné špeciálne požiadavky by mohla mať pošta, zatiaľ nám ich nestanovila. Otázka od Veroniky. Opraví sa zanedbaná športová plocha na Tematinskej? Aktuálne sa to rieši so súkromnou školou Felix, táto plocha. Je tam proste nejaká dohoda, že Felix by ju využíval v doobednejších hodinách a verejnosť v poobednejších hodinách a je tam nejaký záujem nájsť spoločné financovanie pol na pol opravy tejto plochy. Otázka od Ondreja. Kedy sa reálne začne stavať nová multifunkčná hala na Pán Kuchovej? Tak jak som spomenul predtým, sú tam kvázi dve možnosti. Momentálne záleží bohužiaľ od FC Petržalka, či variant 2, to je vlastne teda postavenie haly ďalej od obyvateľov bližšie k tomu pump tracku, síce na súčasnom fotbalovom ihrisku, bude umožnené alebo nebude. Do konca tohto roka nám to vie bohužiaľ FC Petržalka blokovať. A bude sa treba rozhodnúť, to znamená, že buď to FC Petržalka bude blokovať a my nájdeme nejakú alternatívu, že to budeme realizovať budúci rok, alebo teda pôjdeme do variantu 1, ktorý je momentálne schválený, alebo sa dohodneme a začne sa stavať, ak by sa začalo, hovorím, my najbližší 2 týždne ešte overujeme financie a pripravujeme, teda aktualizujeme tieto veci v podkladoch vodobstarávania. V ideálnom prípade, pokiaľ by došlo ku všeobecnej zhode a nenastali by komplikácie, tak hala by sa mohla začať stavať niekedy v 6. mesiaci a teoreticky by mohla byť postavená do 12. do konca roka alebo začiatkom budúceho roka. V najhoršom prípade bude musieť byť postavená v priebehu budúceho roka a do 31. decembra sa musí minúť 1,2 milióna, ktoré na túto halu prispelo Miri. Otázka od Karoliny. Všimla som si, že vo veľkom pílite stromy a frezujete pne. Budete sadiť nové stromy namiesto tých vypílených. Každý strom, ktorý sa píli, ono, keď vidíte, že pílime stromy, nie každé pílenie stromu pílime my, ale tie stromy, ktoré my pílime my, musia mať výrubové konanie a v rámci rozhodnutia výrubového konania musí byť vždycky náhradná výsadba. Takže frezujú sa kvôli tomu tie pne, aby proste sa to srovnalo so zemou, lebo potom, keď tam kosíte alebo tam robíte niečo iné, tak na tých pňoch sa vám môže stať, že si poškodíte techniku a podobne. Čiže frezovanie je len nejaké akože dorovnanie terénu po spílení stromu a každý jeden strom v rámci výrubového konania má rozhodnutie o riešení náhradnej výsadby. Otázka od Jany. Nadjazd nad železničnými kolanicami, konkrétne ten rozbitý chodník. Všimla som si nejaké oranžové značky na zemi na strane bližšie k stanici. Bude sa to už opravovať, prosím vás. Všetky nadjazdy patria do správy hlavného mesta. Takže viem, že sa tam má riešiť nejaká cyklotrasa a ak to není tá cyklotrasa, teraz neviem vám z hlavy povedať, kolegovia zistia, ak tam pribudli značky a bude sa tam teraz mal, je tam jedna taká súčasť proste cyklotrasy, tak ak sa tam má robiť cyklotrasa, tak áno, ak to není, sú tie značky súčasťou teda robenia jedného úseku cyklotrasy, tak potom jediná otázka skôr je na magistrát, lebo celý ten nadjazd so všetkými vecami, či už cestou alebo chodníkom, je v správe a údržbe hlavného mesta Bratislavy.
Otázka od Romana. Bude sa niečo robiť s ruinou bývalého domina oproti Braníku? Bývalé domino, viem, že už teraz postupne má všetky možné povolenia a s najväčšou pravdepodobnosťou sa domino bude dostavávať, ale neviem ešte, tam myslím, že neviem, či je úplne všetko, alebo tam ešte nejaké veci chýbajú, ale ako z tých informácií, čo mám, myslím, že majú súhlasné stanovisko pri tej dodatočnom povolení stavby a vlastne vyriešenia všetkých tých nesúladov, ktoré tam boli kvôli tomu, že bol posunutý v rozpore s územným rozhodnutím a podobne. Čiže ešte tu mi kolega píše, že nové domino podľa toho, čo majú, že má súhlas na stavbu, takže by sa malo dostavovať. Otázka od Tomáša. S rozpočtom 66 miliónov som sa dočítal, že veľa vody nenamútite. Je vôbec priestor na nejaké investície? Ak áno, tak aké prosím napríklad do škôl a škôlok? Ono to je 57 miliónov, tých 66 miliónov to bolo pred rokom. To bolo o tých 10 miliónov naviac, teraz je to o 10 miliónov menej, ale to hovorím, tých 10 miliónov bolo aj spôsobené tým, že my sme mali prvé 3 roky v celku veľké prebytky a zrovna v tom 4. roku sa veľká časť tých prebytkov používala nie kvôli tomu, že by to bol volebný rok, ale aj kvôli tomu, že tam bol 1,5 roka COVID a ostatné komplikácie, ktoré posúvali a komplikovali riešenia niektorých investícií, tak veľké množstvo tých investícií sa robilo v minulom roku, vtedy bol ten rozpočet 66, teraz je ten rozpočet 57 miliónov, tak jak som na začiatku hovoril. Priestor na nejaké investície, ako najväčšia investícia by mala byť športová hala v tomto roku. A my sa snažíme tým, že máme naozaj podľa mňa veľmi dobre vybudovanú ten, je to oddelenie pod úradom, oddelenie správy verejných priestranstiev, ale je to taký vlastne náš lokálny komunálny podnik pod úradom. Tak ako vieme veľké množstvo vecí, nie to tým, že to investície, ale proste opravy, údržby, opravy chodníkov, opravy a servisovanie všetkých rôznych športových prvkov, výroba bránok, pingpongové stoly a podobne, ale sú také menšie veci, cyklostojany, servisné cyklostojany a podobne, ktoré vyrábame vo vlastnej režii, tak na to samozrejme nejaké peniaze rozpočtované máme, také to robiť vieme. Ale na tie väčšie investície asi okrem tej haly, okrem tých, čo som spomínal, tam moc peňazí momentálne nie je. Máme nejaké avíza, a hovorím, už sme dostali avízo, že dostaneme 240 tisíc eur, myslím, za rozširovanie kapacít materských škôl z minulého roka, ktoré sme minulý rok rozširovali, tak to je 240 tisíc do rozpočtu naviac, ktoré prídu a de facto sa minulý rok, takže vlastne peniaze, ktoré sme minulý rok použili, nám štát v rámci nejakých projektov v tomto roku refunduje a potom z takýchto peňazí možno sa budú robiť, neviem, tartanová dráha na Turňanske alebo niečo podobné. Otázka od Barbory. Chcem sa opýtať, OLOS zaberá parkovacie miesta nielen biokoše, ale aj bežný odpad. Ako a či sa to dá riešiť? Podľa všeobecne záväzného nariadenia všetky odpadové nádoby by mali byť uložené na mieste na tom určenom a nemali byť na komunikácii. Len neviem, dostaneme sa do situácie, že väčšina spravovanie väčšiny parkovacích miest je v správe mestskej časti. A my keď začneme tie kontajnery z tých parkovacích miest presúvať, čo môžeme, nie som si úplne istý, že či nás drvia väčšina ľudí pochváli. Hej? Že na jednej strane získame dve parkovacie miesta, na druhej strane neviem, 100 domácností, ktoré má tie smetné koše, do ktorých vynášajú tento odpad, bude musieť riešiť, že kde sú. My ich kľudne posunieme o 20, o 30, o 40 metrov, lebo obávam sa, že získaním tých dvoch alebo troch parkovacích miest, s prepáčením za vyjadrenie, nasereme 100 domácností, čo je 300-400 ľudí. Neviem, či to za to stojí, takže niekedy napriek tomu, že ani ja som s tým není úplne OK, tak prižmúreným okom si poviem, že radšej prídem o to jedno, dve parkovacie miesta a tolerujem tam státe tých kontajnerov, ktoré by tam nemali byť, ako to presunúť na miesto, kde by to patrilo a kde by to malo svoje opodstatnenie, len by to bolo o 30 metrov, 40 metrov ďalej a tí ľudia by na to nadávali. Ak sa s tým všeobecne zhodnú, my sa snažíme vychádzať v ústrety v rámci možností pre budovanie nových kontajnerových stoísk a tak ďalej, ale nie vždy je to jednoduché a nie vždy. Naozaj na niektorých uliciach tam nie je moc možností, kde ich postaviť a niekedy to nie je ani 30, niekedy to je aj 100 metrov vo vzdialenosti to kontajnerové stoisko, kde prichádza v najbližšom pozemku na možnosť realizácie. A to už sa dosť ťažko tým ľuďom aj komunikuje, aj vysvetľuje.
Otázka od Tomáša. Bude v budúcnosti Petržalka jeden parkovací obvod, prosím, tak ako to má Petržalka nastavené, je to rozumné? Je to v minulom volebnom období aj zastupiteľstvo, aj ja sme bolo rozhodnuté, že Petržalka je jeden volebný obvod. Teraz sa nám trošku zmenili pomery v zastupiteľstve. Na druhej strane na nejaké zmeny je potrebné starosta aj poslancov a ja nebudem súhlasiť s iným ako s jedným obvodom. Je pravda, že prosím, ale aby sme to nebrali doslovne, sú napríklad oblasti pri Sadianka Krála, Tyršovo nábrežie a podobne, kde nemám problém, aby to bola iná zóna, ako je zóna. Jedna zóna je pre mňa obytná zóna, to znamená oblasť Dvory, Lúky, Háje, povedzme Stará Petržalka. Hej, že toto je pre mňa tam, kde býva 99% obyvateľov Petržalky, je pre mňa jedna zóna, ale viem si predstaviť špecifické oblasti, ako je Tyršovo nábrežie, alebo ako je proste Viedenská cesta a podobne, ktoré môžu byť iná zóna ako jedna hlavná zóna. Čiže pre mňa jedna zóna áno, ale ja si jednu zónu predstavujem pod oblasťou Dvory, Lúky, Háje, Stará Petržalka, oblasť pri nemocnici na Antolskej, hej, že proste tam, kde reálne bývajú ľudia, to si viem predstaviť, a že môžu byť niektoré konkrétne parkoviská účelovo z toho vyhodené, napríklad možno parkovisko pri Digital Parku alebo parkovisko na ulici Černiševského, ako áno, to si tiež viem predstaviť, ale to sú naozaj, že v opodstatnených prípadoch si viem, súhlasím s tým, aby to bolo dané do iného režimu, ale po vyše troch rokoch fungovania petržalského parkovacieho systému si nemyslím a nevidím dôvod na to, aby bola Petržalka delená, aby Petržalčania inej časti Petržalky s výnimkou týchto špecifických lokalít alebo miest boli kvázi návšteva a nemohli tam byť ako rezidenti. Takže to je stanovisko, ktoré momentálne je. Či sa zmenilo stanovisko zastupiteľstva, vám povedať neviem, ale moje stanovisko je stále rovnaké a v prípade, že by sa to išlo deliť, tak urobím kroky, aby sa to neumožnilo. Otázka od Petra. Dalo by sa dať na Jasovskej 2 pod terasu na chodníky nejakú zábranu proti autám? Stále tu odstavia auta na 2 týždne a blokujú celý podchod pod chodníkom. Samozrejme, zábrana sa tam dá dať určite, čiže prosím, napíšte kolegom, dajte niekde fotku, že kde by ste tu, akože kde konkrétne na tej Jasovskej 2 myslíte tú záterasu a skúsime samozrejme niečo vymyslieť. Nemali by týmto spôsobom slúžiť samozrejme priestory na parkovanie. Otázka od Nikoli. Čo výstavba okolo Dražďaku, Južná pláž? Boli veľké plány a nič sa nedieje a už sú plány na výstavbu tej vrby. Ja úplne nerozumiem otázke, lebo napríklad Južná pláž a Tri vrby sú súkromné projekty, ktoré my nevieme moc ovplyvniť. To znamená, pokiaľ sú v súlade s územným plánom, a najväčší problém pri developeroch, ja to zopakujem, hovorím to pri viacerých situáciách, pokiaľ developer splní zákonom stanovené podmienky územného plánu, to znamená, napríklad je tam funkcia šport, rekreácia, neviem čo, a on tam urobí funkciu šport a rekreáciu, tak my mu v tom nevieme technicky zabraniť. Môžeme mu niektoré veci trochu skomplikovať, ale reálne mu nevieme zabraniť vo výstavbe. Najväčší problém, ktorý vnímam ja a kedy bránime developerom vo veciach je, ako sme už aj avizovali, keď podľa územného plánu tam má byť vybavenosť a niekto tam stavia byty. Ono to developeri veľmi radi niektorí obchádzajú a majú všelijaké také svoje cestičky a v minulosti im to bývalo umožnené. A v tomto my sme tvrdí, tam im hovoríme, že proste OK, tam na rovinu vám, aj my na rovinu povieme, že urobte to v rozpore s územným plánom, my vám to neskolaudujeme, my to dáme na súd, dáme to na prokuratúru, tak ako sme niektoré veci podali. Čiže ja neviem zabrániť výstavbe Južná pláž, neviem zabrániť výstavbe Tri vrby, ak bude v súlade s územným plánom. To znamená, ak ten projekt, ktorý tam je, splní funkciu a metre, ktoré má, neviem tomu zabrániť. Developeri samozrejme to snažia sa obchádzať kvôli tomu, že dneska je veľký záujem o byty. Tie územné plány častokrát neumožňujú výstavbu bytov alebo byty umožňujú len vo výstavbe v percente 30 a v zvyšných 70% musia postaviť administratívne priestory, obchodné priestory, proste príslušenstvo, nie byty. A toto sa obchádza rôznymi kvázi apartmánmi a kvázi štúdiami a rôznymi vecami. A keď toto robia, tak vtedy im proste na rovinu povieme, že nedáme vám súhlas, môžete sa sami súdiť, proste to je obchádzanie zákona, stavate tam byty, len to iným spôsobom nazývate, preukazateľne podľa
pôdorysov, podľa všetkého, čo tam máte urobené, sú to byty, len sa to inak volá, takže tam tá ďal cesta pre nás nejde. Ale ak tam oni reálne na troch vrbách idú robiť kancelárie v percente, ktoré tam splňajú podmienky, môžem vyskočiť na hlavu, môžem robiť čokoľvek, môže sa mi to rovnako nepáčiť, alebo, ale jednoducho je to v súlade so zákonom a ak toto developer dodrží, ja reálne mu ako snažím sa klásť samozrejme podmienky, aby pláž ostala prístup, alebo teda aby prístup ostal pre verejnosť, aby tam bol dostatočne široký na chodník a proste na to, aby tam ľudia mohli byť, aby sa tam mohli kúpať a tak ďalej. Ale viac vybiť z toho podľa mňa neviem. Takže ako ak aj pre mňa zabraňovať výstavbe, ktorá je v súlade s územným plánom, je už za hranicou toho, čo je moje právo zo zákona. Takže tri vrby a južná pláž, ak budú spĺňať zákonné podmienky, ja tomu zabraniť neviem. My sa snažíme tú časť, ktorá patrí mestskej časti, to znamená okolo bývalej základnej školy Tematinská, momentálne to je paneurópska škola, sa snažíme proste, začali sme s takou výsadbou trávy, chceli by sme tento rok ďalej pokračovať, chceli by sme tam dávať kontajnery s toaletami, pitné fontánky, sprchy, prezliekacie kabinky a tak ďalej, takže to je cieľom v tom polobluku alebo v tom zálive okolo bývalej základnej školy Tematinská. To je tá časť, ktorá patrí Petržalke, čiastočne Lesom Slovenskej republiky, s ktorými máme dohodu, že na tieto účely súhlasia, aby sa tam tie priestory prerábali. Posledné tri otázky. Otázka od Petra. Prečo nie je dokončená nová cyklotrasa pri Vlasteneckom námestí až ku chodníku pri Chorvátskom ramene? Podľa plánu tam mala byť? Neviem vám povedať, podľa mňa je urobená tak, ako bola schválená a akože môže tam byť nejaká druhá časť, ktorá ide ku chorvátskému rámenu, ale asi kolegovia odpíšu, že takže od kolegov mám informáciu, že električkové práce plánujú urobiť po ich dokončení, takže berem späť. Tá časť není teda kvôli električkovým prácam dokončená a po dokončení tých sa má dorobiť po chorvátske rámeno. Takže máte správnejšiu informáciu ako ja a toto je dôvod. Ďalšia otázka od Ivana. Kde budete robiť prvý chodník s finisherom, ktorý ste spomínali? Priznám sa, že chceme ten finisher začať využívať na ideálne chodníku, ktorý není moc frekventovaný. Ja poviem úprimne, samozrejme budeme s tým robiť, máme a učíme sa s tým robiť tak, ako s každou vecou na začiatku. Ja predpokladám, že tam môžu byť nejaké komplikácie a nechceli by sme preto robiť nejakú časť. Čiže, neviem, poviem príklad, že možno to budeme skúšať. Podmienky sú, že ten chodník by mal byť dosť široký, nemal by byť moc frekventovaný a proste pokiaľ tam budeme robiť alebo pokiaľ tam budeme mať nejaké komplikácie, s ktorými sa budeme potýkať, tak by sme to chceli mať niekde, kde to tých ľudí nebude moc obmedzovať. Čiže, neviem, poviem príklad, možno chodníky okolo Pánkuchovej, hej, alebo niečo podobné. Tie sú veľmi široké, to znamená, keď čiastočne z nich nie sú spravené, tak to tam asi tam ľuďom a tam na tom budeme to cvičiť, nazvem to, tak asi to nebude až tak veľmi chýba. Takže plus minus taká predstava, neberte to, že možno to bude iná lokalita, ale snažíme sa vybrať nejakú vhodnú lokalitu, ktorá je dostatočne dlhá a široká na to, aby sme ten finisher vedeli využiť. A na druhej strane, keď tam namiesto, neviem, 4-5 týždňov to bude trvať 8 alebo 10 týždňov, tak nám tam ľudia nebudú nás tam byť čapicami, ale budú to vedieť obísť. Takže zhruba taká je filozofia, ktorou rozmýšľame. Posledná otázka od Janky. Ďakujeme za tie svetlá popri Kanári ešte vyrovnať cyklotrasu aj na strane od Ševčenkovej po Volkrovu. Svetla popri Kanári realizoval magistrát, keď je pravda, že to išlo z priority a z peňazí, ktoré boli vyrovnávané mestskej časti, ale ako realizáciu robilo hlavné mesto, takže vlastne poďakovania a pochvala aj im. A vyrovnať cyklotrasu na strane od Ševčenkovej po Volkrovu a predpokladám, že ten chodník, ktorý je tam pri tej časti, myslím, že opätovne tento cyklochodník patrí hlavnému mestu. Myslím, že oni vyrovnávali ten, ktorý je od námestia Hraničiarov po električku na Jungmanovej, a tento nevyrovnávali, tak sa ich skúsime spýtať, že kedy to plánujú robiť, keď to náhodou oni nebudú plánovať a my už budeme vedieť robiť s tým finisherom, tak skúsime ten finisher do toho zapojiť. OK, to bola posledná otázka. Samozrejme na všetky ostatné, ktoré ste položili, sa ešte kolegovia budú zajtra, pozajtra snažiť odpovedať v rámci pod vašimi príspevkami.
Ďakujem, že ste boli opäť s nami. A ďalšie podnety neváhajte prosím posielať na adresu podnety@petržalka.sk, prípadne na náš WhatsApp a jeho číslo je 0947 487 088. Ešte raz ďakujem pekne a krásny zvyšok večera vám prajem.